Hej, hej, čau, tu je Darky Gamareska a dneska si spojíme taký menší, no, storytelling. Raz asi pred dva mesiacmi sme s kolegom robili po obede na lise a on zajebal hlášku, počúvajte pozorne, ale dobre, ja síce anecky neviem, ale mám dokonal anglický prízvuk. A to som sa ujemoval celý čas, dokonca smení. Ach, je to tak. Alebo la France za gule, champignon, kon nežere, papa. A takéto podobné hlášky padajú v robote. A tak, za mňa dať odber, like a comment. Budem vďačný za všetko, čo mi dáte a čo a vám i tým, čo ma podporujú a budú podporovať aj naďalej. Ďakujem veľmi krásne. Máte to u mňa. Tak ešte raz daj odber, like a comment. Dobre? Sice anglicky neumím, ale má dokonalý anglický prízvuk. To je, predali. Ďakujem, ak vždycky viem, tak decentne sa dorozumiem a viem, čo chcem a tak, ale ten kolega Jaro, to zabil vtedy. Jednoznačne. Tak ďakujem za podporu a užívate víkendu a vidíme sa u ďalšieho videa herného. Ďakujem.